oči! Na ty jeden, ja ti dám, ty! Ty svia, ty kokšo, no čo to ti dám, ty! Ty mne budeš skákať do rečí, ja ti dám! Tu máš! To čo si urobil? Tak ti treba, si sa toho nemal dotýkať. No neviem. Ďakujem, Pusi, ďakujem, budem ti verne slúžiť, Pusi, všetko robíš, všetko. Ja ti pôjdem do pánčky, či si budem ti nosiť čo len chceš, hodočky, všetko. Aj novú dáfi ti pustím. No dobre, však už neplač si jak malý. Ja viem. Aj rekapituláciu ti pustím. Pusili, prosím ťa, len mi už odpusti. Ale prestaň, veď som ti už odpustila. To fakt? Jasné. Radšej, jak ťa mať pri nohách, to je otrasné. Pusiliu, ďakujem.